Prečo pri jedení heso nepozerá na pexeso? To pretože jašterák vie veštiť aj z taniera. Dobrý den, ak túžite vedieť, čo vás čaká, nevykladajte si tarotové karty alebo nekúkajte do kávovej usadeniny. Spýtajte sa stravy, ako svoj den stráviť. To pretože osud vám nenaloží vácej, ako si vy naložíte na tanier. Poďme veštiť z taniera. V každom prípade sa vždy kúkajte okolo seba. Vnímajte, pozerajte, pretože vajcej očí, vajcej vidí. Možno budete úplne nameko, až vám bielka pretočí z toho, aké šťastie k vám ide. A či to šťastie príde počas toho, ako budete parkovať, alebo si šunky vyvalovať. Ak máte okolečko vácej, udržte si vždycky úsmev na líčkach. Chovajte sa trošku nonšalátne. A sme ľudia, tak občas vystrkujme rožky. A či už budete vegetiť s niekým, alebo úplne solo. Hlavne, aby jedlo k úsmevu vás viedlo. Blíži sa Veľká noc. Šibačka, ste pripravení? Poznáte básničky a rečňovanky? Aj v cudzej reči? V angličtine? Do you speak English? Ne? Tak si zoberte štanglu salámy a je tu kurz hesovej veľkonočnej štangličtiny. Lesson number 1. Po slovensky. Ona včela rebrovitá musí blízko byť. Preložím. She be ryby must near be. A používame. She be ryby must near be. A v tomto je tá angličtina veľmi prešíbaná. Veselú Veľkú noc vám praje heso Easterák a hlavne dobrú chuť. Však aj hesko, ľubí mesko.